Mesto Poprad hostilo približne 30 partnerov programu Interreg Central Europe, ktorý sa zaoberá energetickým riešením historických budov. Projekt Benefit sa začal v júni tohto roku a potrvá do novembra 2019. Národný projekt má mesto posunúť o ďalší krok v oblasti energetiky. Pokračujeme v tej vízii, ktorú sme si stanovili, a to je aj Smart City, architektúra, energetická sebestačnosť. A táto konferencia práve prináša pohľady, aby sme sa aj odprezentovali, na druhej strane niečo nové dozvedeli. Je to projekt, v rámci ktorého sa mesto Poprad pomôcť pri riešení energetiky starých budov, po prípade budov, ktoré sú nejako pamiatkovo chránené. A skočili sme do toho tak trošku nečakane začiatkom júla, keď sme zvolávali mimoriadne zastupiteľstvo, ktoré nám odsúhlasilo jednoducho spolufinancovanie tohto projektu, keďže Bratislava to odmietla. Projekt bol podaný talianským mestom Mantova. Zapojené sú tiež mesta, organizácie či univerzity z 8 krajín. Medzi nimi aj Poprad ako jediné slovenské mesto. Benefit projekt je súčasťou Interreg programu podporený Európskou úniou pre Strednú Európu. A mesto by sa malo práve uberať týmto smerom, aby sme dokázali využiť svoj potenciál čo najlepšie, aby sme dokázali nasať iné skúsenosti a veci, ktoré sú vo svete už známe. Znižovanie energetickej náročnosti, respektíve úspora tepelnej energie v obytných budovách predstavuje veľmi aktuálnu a zároveň zložitú úlohu. Pamiatková starostlivosť je takou špecifickou záležitosťou. Budeme sa snažiť zachovať ich kultúrno-historické hodnoty a spôsob ich obnovy. Na druhej strane sa budeme snažiť zvýšiť ich energetickú efektívnosť. Problematické sú nielen samotné historické objekty, ktoré sú staré niekoľko storočí, ale aj tie, ktoré vznikli v polovici 20. storočia. A tie majú koľkokrát energetický štítok menej výhodný ako tie objekty, ktoré sú staršie. Preto by sme sa chceli v tom porovnaní pozrieť tak ako na tieto staré objekty, tak aj na objekty vznikajúce v druhej polovici 20. storočia. Obnova starých budov je dlhodobým problémom s časovým horizontom minimálne 30 rokov, pri riešení ktorých je potrebné zapájať aj samosprávu. Mesto Poprad má niekoľko budov, ktoré jednoducho si neviem predstaviť, že by sme ich zateplili klasickým systémom. Neviem si predstaviť, že sme barokovú alebo nejakú gotickú stavbu zateplili polystyrenom. To je niečo absurdné. Jednoducho treba hľadať iné opatrenia, ako riešiť v týchto budovách energetiku. A tento projekt má tomuto napomôcť. To, čo chceme v podstate týmto projektom dosiahnuť, je porovnať tú energetickú efektívnosť z architektonického, ale aj z urbanistického hľadiska a následne stanoviť nejaké princípy, na základe ktorých by sa tieto jednotlivé objekty zateplovali a ako by dochádzalo k úpravám a rekonštrukciám aj týchto verejných priestorov, aby sme vedeli tú energetickú náročnosť nielen objektu, ale toho prostredia znižovať. Čo je dobré na tom projekte, že skúsenosti môžu využiť aj iné mesta, nielen na Slovensku. Celkový rozpočet projektu dosahuje takmer 1 milión 851 tisíc eur. Z toho tvorí dotácia z Európskeho fondu regionálneho rozvoja takmer 1 153 000. Zvyšok spolufinancujú jednotliví partneri.